Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podserie, kde sa venujem programovaniu pre deti na stránke Robomisia. Čaká nás druhá úloha menom Zatáčanie doprava. Už samotný názov levelu nám určuje, čo máme urobiť. Cieľ je stále rovnaký, dostať sa na ten modrý pásik. A nemôžeme ísť rovno, pretože by sme narazili do asteroidu. Tak musíme zatočiť doprava. No a potom jednoducho vpred. No a úloha by mala byť splnená. Nič komplikované. A napriek tomu raketka narazila do asteroidu a rozbila sa. Pretože som síce hovoril vpravo, ale dal som tam príkaz dopredu. Aspoň si ukážeme, ako je to možné opraviť. Spustíme program. Čo to robí? Prečo mi to tam stále mení na vpravo?